Milí televízni diváci, televízie Logos a televízie Zemplín. Milí bratia a sestry. Oslava sviatkov narodenia nášho Pána Ježiša Krista je pre nás kresťanov momentom milosti. Boh Otec nám aj dnes nanovo ponúka svoju lásku skrze svojho Syna vo Svätom Duchu. Poslaním cirkvi je ohlasovať túto radosnú zvesť všetkým ľuďom bez rozdielu a povzbudzuje nás, aby sme žili vieru v našom Pánovi Ježišovi Kristovi Synovi a vo vtelenom Božom slove, ktorý sa počal zo Svätého Ducha a zrodil sa z Presvätej Bohorodičky. Stal sa jedným z nás, ktorý kráčal a kráča vedľa nás. Naša byzantská liturgia nám ponúka liturgické texty, ktoré nám odhaľujú pravý význam týchto sviatkov, ktorým predchádza v našej grécko-katolíckej cirkvi prípravné obdobie 40-dňového pôstu a modlitby tzv. Filipovky. V našej byzantskej tradícii máme zopár liturgických textov, ktoré rytmicky sprevádzajú toto obdobie, dodávajú mu hĺbší význam a takto nám pomáhajú pochopiť tajomstvo Kristovho narodenia. Tieto tropáre či stichíry sú skutočným duchovným bohatstvom našej byzantskej katolíckej cirkvi. Jedno z nich je stichíra utierne na veršových slohách na predsviatok narodenia Pána 20. decembra. Sumarizuje naše vyznanie viery v Ježiša Krista, ktorý je stredom našej viery a stredom nášho života. Ide o veľmi hlboký a nádherný text, ktorý vznikol čítaním Božieho slova, ktoré je prameňom nášho kresťanského života. Je to stichíra, ktorú spievame, ale predovšetkým je to stichíra, ktorú máme žiť v našich životoch a v našich rodinách. Ponúkam vám zopár impulzov, ktoré mi ležia na srdci k zamysleniu, lebo vystihujú pravú podstatu týchto sviatkov. V stichíre spievame nasledovné. Vyzdob sa jaskyňa, lebo prichádza ovečka, nosiaca v lone Krista. Jasle príjmite toho, ktorý nás, obyvateľov zeme, vyslobodil slovom z bezduchých skutkov. Pastieri, bdejúci na poli, svedčte o úžasnom zázraku. A vy, mudrci z Perzie, prineste kráľovi zlato, kadidlo a mirhu. Lebo Pán sa zjavil z matky Panny. Matka sa pred ním skláňala ako služobnica, prihovárajúca držiacemu v náručí. Ako si sa vo mne zasial? Alebo ako si vo mne vyklíčil, môj vykupiteľu a Bože? Ako v iných stichírách, aj tu nachádzame nielen osoby ako protagonistov deja, ale aj predmety, ktoré sa stávajú vzorom, figúrou iných skutočností. Aké sú osoby či veci, ktoré sa vyskytujú v tomto texte? Jaskyňa, jasle, pastieri, mudrci, Bohorodička s pomenovaním ovečka, Panna a matka. Stichíra parafrázuje texty Evanjelia Lukášovej 2. kapitoly a Matúšovej 2. kapitoly. Odlišné symboly, vyskytujúce sa v texte po ich pôvodnej úlohe, ako jaskyňa, ktorá prijíma, jasle, v ktorých leží dieťa, sa stávajú vzorom iného významu. Všimnime si, že jaskyňa je oslovená v druhej osobe. Vyzdob sa jaskyňa, čo v gréčtine znamená príprav sa s dôstojnosťou či vhodným spôsobom. V konečnom dôsledku povedať jaskyňa, aby sa pripravila či vyzdobila, znamená to povedať samotnej cirkvi, teda nám samým. Táto jaskyňa sa pre nás stáva vzorom. Pre prijatie koho? Pre prijatie Krista, baránka, ktorý sa prináša jeho matkou, ovečkou, oslovením, ktoré Mária opäť dostane v stichirách vo Svetom týždni. Pomenovanie ovečka dané Bohorodičke je späté s jej božským materstvom, odvolávajúca na evanjeliový text Jánovho evanjelia v 1. kapitole Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Hodne sa pripraviť znamená to, čo symbolicky robíme na každej božskej liturgii počas Veľkého vchodu. Každý z nás, kresťanov, sa má vhodne pripraviť dobrou svätou spoveďou, keď ideme prijímať sväté dary, najsvätejšiu Eucharistiu na božskej liturgii. Nechajme doznieť tento výraz v našom srdci.
Priprav sa. Vyzdob sa. A potom sa pýtajme sami seba, ako sme sa my pripravili na tieto sviatky narodenia Pána. Ako sa pripravujeme na prijímanie Eucharistie aj počas roka? Kedy sme boli naposledy na svätej spovedi? A chceme prijímať skutočného Krista v Eucharistii každú nedeľu, alebo aj častejšie, mali by sme najmenej raz do mesiaca pristúpiť k svätej spovedi. Inak prijímame Ježiša Krista v Eucharistii nehodne a takto riskujeme svoju večnú spásu. Ak cítime, že nie sme v stave ísť na sväté prijímanie kvôli neodpusteniu, nenávisti, spolužitiu, smilstve či inému vážnemu hriechu, radšej nechoďme na sväté prijímanie. Zostaňme v lavici, je to lepšie riešenie a čím skôr oslovme kňaza, aby nás vyspovedal. Aj to je súčasťou skutočnej prípravy jaskyne pre príchod Krista podľa učenia katolíckej cirkvi. Obraz jaslí, ako vieme v ikonografii, predstavuje hrob či sarkofág. Stichyra veľmi pekne používa hru slov. Jasle, príjmite toho, ktorý nás, obyvateľov zeme, vyslobodil slovom z bezduchých skutkov. Toho, ktorý nás vyslobodzuje slovom zo skutkov, na ktoré jednoducho povedané nenachádzame slov. Slovo nám opätovne dodáva silu rozumu zo samotného slova, z Božieho slova. Pastierov, ktorí nocujú na poliach v samote, text vyzýva, aby sa stali svedkami. Môžeme povedať mučeníkmi tajomstva. Zdá sa, ako keby ten text ich žiadal, aby prešli z izolácie do spoločenstva. Svätý Efrem Sýrsky vidí v pastieroch 2. kapitole u Lukáša obraz mníchov, pustovníkov, ktorí bývajú vonku, mimo miest, ale ktorí vydávajú svedectvo tajomstvu vtelenia. Všimnime si v stichyre ešte prítomnosť mudrcov, ktorí prinášajú dary. Títo sú vždy vnímaní v porovnaní v paralele s troma mironosičkami. Prinášajú dary tomu, ktorý jedného dňa bude tiež prijatý inou jaskyňou, inými jaslami, jeho hrobom. Záver stichyry sa sústreďuje na Máriu s protichodnými prirovnaniami. Pán, ktorý sa zjavuje z panny matky. A matka, ktorá sa klania ako služobnica, ako služka. Stichyra je veľmi zreteľným vyznaním viery. Nehovorí Ježiš, ktorý sa rodí z Márie, ale zámerne vyznáva, Pán sa zjavuje z panny matky. Bez pochýb ide o nádherný text, ale nie len to. Ide o text, ktorý sa dotýka každého z nás a zavezuje nás ako kresťanov. Pretože v jeho pozadí je Kristovo evanjelium, tajomstvo jeho narodenia, jeho vtelenia, jeho života medzi nami. Ak som spomínal, že jaskyňa je obrazom cirkvi, cirkevnej komunity, ktorá je vyzývaná, aby sa vyzdobila, pripravila, táto jaskyňa je obrazom každého z nás, našej ľudskej prirodzenosti a nám osobne adresovaná výzva stichyry. Priprav sa, vyzdob sa. Teda všetci na tieto sviatky Božieho narodenia, ale aj každý deň nášho kresťanského života musíme byť vždy pripravení. Ale na čo? Alebo pre koho? Pripravený dôstojne prijať Krista, ako som sa o tom zmienil skôr. A dôstojne o ňom svedčiť, nielen nám samým, ktorí ho prijímame, ale aj iným. Toto je nová evangelizácia. Toto je to, čo potrebuje Slovensko. Pastieri, svedkovia v samote, mimo ľudských príbytkov, sa stávajú martýrmi, mučeníkmi, svedkami. A na to chcem upriamiť vašu pozornosť. Vianoce ako spoločenská oslava vo svete, ktorí okolo nás sa sprofanizovali, jednoducho spohanšteli, stali sa objektom biznisu. Nie len v bezudnom konzumizme, ale predovšetkým v jej obsahu ich jádra, alebo lepšie povedané toho, ktorý sa oslavuje. Nezabudnite, že oslavujeme Krista a len jeho samotného. Nikdy nesmieme zabudnúť, že to, čo je nám najdrahšie ako kresťanom, to, čo je pre nás najcennejšie, je samotný
Ježiš Kristus. Posolstvo je jasné. Vyznávať Krista. Žiť a konať ako kresťania. Nie v izolácii alebo v malej skupinke, kde sa cítime dobre, ale v cirkevnom spoločenstve so všetkými pozitívnymi i negatívnymi stránkami, ktoré máme a aký sme. Snažme sa počas týchto dní Vianoc na novo vidieť v pokoji a bez úzkosti, ale zreteľné to, čo je v nás prameňom jednoty s nami samými, s inými a s Pánom. Ale aj to, čo je kameňom úrazu voči Pánovi, voči iným a v samom vnútri aj voči nám samým. Hriech izolácie, hriech ponižovania iných, hriech ohovárania či hriech zanedbávania dobra. Na tieto sviatky narodenia a na začiatok nového civilného roka vás chcem všetkých povzbudiť, aby ste sa nikdy neunavili začať milovať odznova. Na to je jednoduchý dôvod. Sme kresťanmi. Náš Boh neustále miluje svoj ľud. Boh, ktorý netúži po ničom inom, len aby sme boli spasení. Neustále sa presviedčajme vo viere, že Pán nás naozaj miluje a dáva nám každý deň príležitosť v našom kresťanskom živote začať milovať odznova, na novo. Preto vás pozbudzujem, bratia a sestry i milí televízni diváci, pozerať sa na náš život s vierou, nádejou a láskou. Hľadajte malé aj veľké znaky znovuzrodenia, znaky nového života, ktorý nám daruje Pán. Vyprosujem všetkým vám na Slovensku požehnané sviatky Kristovho narodenia a šťastný nový rok 2020.